Málo čo je lepšou ukážkou kvality, respektíve nekvality legislatívnej práce pod vedením Tomáša Tarabu ako fakt, že obidva, slovom dva vetované zákony od prezidenta Pellegriniho sú práve z dielne Ministerstva životného prostredia. V prípade oboch týchto vetovaných zákonov však platí, že my sme im to hovorili. Hovorili sme im to na výboroch, hovorili sme im to v parlamentnej rozprave, hovorili sme to cez médiá a koalícia nepočúvala a tak to aj dopadlo. Žiaľ, tento zlý trend pokračuje ďalej a ďalšiu slabotu Tomáš Taraba doručil na včerajšie rokovanie vlády. Mám na mysli nedostatočne pripravenú novelu zákona o vodovodoch, kanalizáciách a regulácii v sieťových odvetviach. Rokovanie o tomto bode bolo včera na vláde prerušené a ja sa tomu úprimne ani nečudujem, pretože tak, ako to predstavil ten materiál, tak jednak neplní minister úlohy, ktorými bol zaviazaný uznesením vlády. To je jedna vec a navyše v aktuálnom znení tento návrh nerieši podstatu problémov vo vodárenstve a podľa môjho názoru aj je na hrane ústavnosti. Len pripomeniem, že k tejto novele výrazne dopomohol aj tlak mojej kolegyne Jany Hanuliakovej a mňa. Možno si spomeniete, že vicepremiér Taraba pred letnými prázdninami nás tak na svojich tlačových konferenciách arogantne vysmieval, dokonca aj klamal, spochybňoval, keď sme sa ho snažili na alarmujúci stav vo vodárenstve upozorniť. Napokon, ono je to tak pravidlom, že Fakty versus Slovenská národná strana to končí 1-0, tak to bolo aj v tomto prípade. A pod ťarchou faktov bol Taraba nútený otočiť a bol nútený aj priznať, že nedostatky vo vodárenstve je potrebné odstrániť. Taraba minulý týždeň na svojej sociálnej sieti avizoval, budem citovať, že až teraz sa ukáže, aký lobbying sa začne a ktorí poslanci budú stáť na strane ochrany vody a ktorí na strane pofiderných praktík. Koniec citátu. Toto je naozaj komické sledovať, pretože iba prednedávnom minister životného prostredia priamo v pléne parlamentu používal argumentáciu jednej konkrétnej záujmovej skupiny, keď bagatelizoval zistenia Najvyššieho kontrolného úradu a popieral riziko, možné riziko skrytej privatizácie vody. V skrátke, Tomáš Taraba je ministrom, ktorým sa stať nemal. Robí to, čo robiť nemá, a nerobí to, čo robiť má. A celé to robí na úkor životného prostredia, na úkor obyvateľstva Slovenska a v prospech naozaj úzkej skupiny ľudí. A ono to nie je iba o tom, aké zákony, aké návrhy, aké legislatívy doručuje do parlamentu a na vládu, ale je to aj o tom, čo všetko fláka popri tom. A tým príkladom je aj odpadové hospodárstvo, kde sme ho síce od začiatku jeho mandátu počuli básniť o nových spaľovniach, ale za rok svojho pôsobenia v rezorte nedoručil ani jedno kvalitné a už vôbec neudržateľné riešenie, ktoré by nás, ako on hovorí, skládkovú veľmoc posunulo k civilizovanej spoločnosti a k cirkulárnej ekonomike ako takej. Práve naopak. A pritom pred rokom Tomáš Taraba sľuboval, opäť budem citovať, že obdobie nečinnosti pri riešení problémov samospráv s odpadom sa skončilo. Veľkolepo tak dokonca pomenovala jednu zo svojich tlačových konferencií, no a po roku sa nestalo nič zásadné. Dokonca ani s tými samosprávami nekomunikoval a problém, merkujte moje slová, problém s odpadom nám vybuchne začiatkom roka 2025. Jedným príkladom je napríklad zavádzanie povinného triedenia textilu, kde teda nielen mňa, ale aj samosprávy pobúril svojou v úvodzovkách metodickou príručkou, ktorá obsiahla ani nie dve A4. Je to 466 slov, na ktoré sa zmohol. Kritizoval som to nielen ja, ale aj Združenie miest a obcí, rovnako aj Únia miest Slovenska. Taraba pri tomto procese absolútne flagrantne odignoroval odborníkov a odborníčky na zber a recykláciu textilu, ktorí v roky v biznise pracujú. Nevyužil kompletne pripravenú štúdiu, ktorú našiel na stole po svojom príchode na Ministerstvo životného prostredia a dokonca hanebne priznal v odpovedi na moju poslaneckú interpeláciu, že spoluautormi tejto v úvodzovkách metodiky boli firmy, ktoré na zle zavedenom triedení textilu budú zarábať. Dobre počujete. Najväčším škandálom v tomto je, že na tomto procese nebudú participovať od prvého dňa a že nebudú tento proces financovať výrobcovia, aj napriek tomu, že deklarovali, že o to majú záujem, že to chcú financovať. Nebude tomu tak a vďaka alebo kvôli
Tarabomu, Babráctvu to pôjde celé kompletne na účet samospráv, čiže to my všetci zaplatíme v poplatkoch za odpad a nebude to lacné. Verte mi, nebude to lacné. Rovnako škandalozne končí aj zavedenie mechanicko-biologickej úpravy komunálneho odpadu pred uložením na skládku, ktorej účelom má byť zníženie skládkovaného odpadu. Ide tiež zároveň o klimatické opatrenie, ktoré má eliminovať vznik metánu na skládkach, keďže ako isto viete, metán je až 28-násobne silnejší skleníkový plyn v porovnaní s oxidom uhličitým. Enviro Resort tento dôležitý klimatický aspekt nezohľadňuje ani pri MBU, keď pripúšťa polovičaté riešenie, ktoré bude ale rovnako drahé. A opäť uprednostňuje záujmy biznisu pred dobrom spoločnosti, životného prostredia a pred samosprávami. No a to je nielen hazard s budúcnosťou, to je aj ďalšia premrhaná príležitosť. Pretože toto všetko sme už mohli mať dávno za sebou, keďže o mechanicko-biologickej úprave odpadu pred uložením na skládku sme vedeli už v momente, keď Slovenská republika vstupovala do Európskej únie a tri predchádzajúce vlády Smeru mali nielen dostatok času, ale peňazí na to, aby sme toto už celé aplikovali. No a teraz namiesto kvalitného a odborného riešenia sledujeme Tomáša Tarabu, ako zabíja posledný klinček do rakvy odpadového hospodárstva na Slovensku. Na záver chcem povedať, že v súvislosti s konsolidáciou verejných financií hovoríme, že nás od januára čaká Ficová drahota. To všetko platí, na tom sa nič nemení. Ale v súvislosti s odpadovým hospodárstvom a s tým, čo som povedal, vážení občania a vážené občianky, myslíte na to, keď si pozriete nový poplatok za odpad, myslíte na to, že toto je Tarabova drahota.